Videli ste to? Videl. Zuzka pekne si to zahrala. Tvrdý úder. Teraz zaprala si sa do úderu pekne, nohy boli zapreté. A hneď ten úder je iný. 40-15. 40-15. To my ideme. 40-15. Yes! 5-2. Nohy, zostal stáť zase. Teraz si ho nachytala na tom, ako vo výmene sa držal, ale proste zase zostal. V pohode. Je 5-2, je prestávka. Takže si môžete dať aj sem pitie, alebo aj tam na druhú stranu, Zuzka, tam si môžete dať v kľude veci.